Zdravím všetkých sledovateľov stránky Poltársko na historických fotografiách. Ja by som sa vám dnes tak trošku pokúsil priblížiť jeden taký pre mňa zaujímavý archeologický nález, ktorý bol objavený počas archeologického výskumu u nás v Poltári, teraz už pod novovzniknutým obchodným centrom, neďaleko Novej školy. O čo sa vlastne jedná? No ide o spodnú časť keramickej nádoby, džbánu alebo nejakého menšieho hrnčeka a jedná sa o techniku, jednu z techník výroby keramických nádob, pri ktorej sa naliepajú na seba také hlinené valčeky, ktoré sa potom tak rozmačkávajú a modelujú. No a z tohto výrobku je, tak povediac, na prvý pohľad minimálne mne jasné, že človek, ktorý sa o toto pokúšal, nebol rozhodne technický alebo neovládal túto technológiu. Ak by sme sa tak trošku zamysleli nad tým, akým spôsobom došlo k výrobe tohto archeologického nálezu už dnes, tak by sme si mohli predstaviť nejakého mladého človeka, dieťa, ktoré buď sledovalo jedného zo svojich rodičov pri výrobe nádob, alebo mohlo ísť dokonca o nejakého skúseného majstra, ktorý tieto technológie predával ako takým budúcim generáciám. Proste mohlo sa jednať o takú výučbu výroby keramických nádob. Keď som si tak pozeral teraz spätne tie fotografie, tak som sa nad tým tak trošku zamyslel a porovnal som tú veľkosť prstov dospelého človeka s tými otlačkami na tom výrobku a dospel som k záveru, že toto naozaj vyrábalo dieťa. Všimol som si totiž, že otlačky prstov sú oproti tým mojim prstom doslova maličké. Takže dá sa predpokladať, že výrobu keramiky predávali svoji rodičia svojim deťom už v takom, dá sa povedať, útlom veku. Ja som vám aj tak pre porovnanie vyrobil tak trošku pre vás, aby ste si vedeli lepšie predstaviť, ako by vyzeral takýto podobný výrobok, kebyže ho robí skúsený hrnčiar. No a tu vám ukážem výsledok. Myslím, že je každému už na prvý pohľad jasné, keď sa pozrieme aj dovnútra toho výrobku. Tie steny sú tam súmerné, pekné, všetko je rovné a proste musím ešte povedať, že som sa snažil urobiť to, čo dá sa povedať najviac odfláknuť, no ale už to proste mám v rukách a nedá sa to proste urobiť takýmto štýlom, ako je toto. Čiže z toho je prakticky zjavné, že človek, ako som už spomínal, ktorý sa pokúšal o tento výrobok, neovládal doslova technológiu, no a jednoducho sa to učil vyrábať.